Minulý týždeň zjednosmernili Špačínsku cestu. Prejdú po nej iba vodiči smerujúci na sídlisko na Hlinách alebo na Kopánku. Tí, ktorí chcú ísť do centra, musia využiť obchádzkovú trasu po Okružnej a Oblúkovej ulici. To najmä v ranných hodinách komplikuje dopravu pred materskou školou Okružná a základnou školou Atómová. Pri priechode prechodcov hliadkujú najmä kvôli deťom mestskí policajti. Na križovatkách ulic Oblúková a Jaderná je jeden frekventovaný priechod, takže tam stávame hliadky. Počas tohto času, kedy prišlo k zjednosmerneniu a v podstate odkloneniu dopravy zo Špačínskej ulice a uhlo hliadky je dohliadať na to, aby neprišlo k nejakému ohrozeniu mládeže a detí. Okrem Špačínskej cesty zjednosmernili pre osobnú dopravu aj Okružnú ulicu od križovatky s Oblúkovou. Aj napriek jasnému prikázanému smeru vodiči tieto značky nerešpektujú. Vyzývame vodičov, aby akceptovali toto dopravné značenie a prispôsobili sa situácii, nakoľko tie práce je nutné urobiť. A v prípade, ak budú porušovať dopravné značenie, tak sa vystavujú možnosti sankcie z našej strany. Práce na Špačínskej ceste trvajú už od leta. Najskôr išlo o zmenu inžinierských sietí Trnavskej vodárenskej spoločnosti, neskôr sa mesto rozhodlo pre kompletnú obnovu povrchov, chodníkov a ostrovčekov. Aby dopravu nemuseli kompletne odstaviť, práce robia priebežne. Momentálne je frézovaním už odstránený pôvodný živičný kryt vozovky v celom profile a prebiehajú práce rezania a zarovnávania styčných pôch pozdĺž vybúranej časti komunikácie. Zároveň pokladanie betónovej prídlažby pri obrubníkoch betónového lôžka a úprava pôch okolo vpustov, šúpadiel a kanalizačných poklopov. Opravený jazdný pruh sprístupnia 3. decembra. Vtedy začnú s prácami na vedľajšom pruhu. Naplno obnoviť dopravu na Špačínskej ceste plánujú podľa informácií odboru dopravy predbežne 17. decembra. Samuel Rosinský a Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.